návrhmi. Potom, keď sa dostanete, postavíte, tak to uvidíte graficky, mohli by sme to aj premietať, a pokiaľ predsa by sme to videli. Takže začneme tým Šafárikovým námestím. V podstate základný rozpor Šafárikova námestia je v tom, že na tento priestor si nárokujú niekoľko skupín dotknutých, to znamená miestne dotknutí, tí, ktorí bývajú dookola, potom sú tam obyvateľia, povedzme, širšieho centra Starého mesta, napríklad aj tejto časti, kde teraz sedíme, potom Bratislavčania ako takí a v konečnom dôsledku možno aj turisti, lebo určite poznáte, že Modrý kostolík a stavby, ktoré sú tam, sú veľmi hodnotné a sú uvádzané v rozličných zahraničných guidoch a vlastne tí turisti teda prechádzajú. Čiže problém bol v tom, že ten rozbor je v tom, že každý chcel ako keby sám pre seba ten priestor, čiže my nemohli, v podstate by nebolo správne, to bola tá participácia, ani ten priestor určite ako priestor vyššej občianskej výbornosti, ktorý bol len celomestský a zároveň by úplne negoval tých obyvateľov dotknutých. A zase na druhej strane tiež dotknutí obyvateľia pravdepodobne budú musieť zniesť nejaké využívanie v rámci vyššej občianskej výbornosti alebo ľudí, ktorí prichádzajú, lebo pozične a tak ďalej, aj historicky je to námestie, ktoré plnilo funkciu vyššej občianskej výbornosti. No, čiže všetky návrhy, ktoré tu potom uvidíte, vlastne väčšina návrhov, okrem dvoch, troch, to riešili tak, že potom Bratislava urobili ako jeden priestor a vlastne stále ten rozpor sa tam nevyriešil. A dva súťažné návrhy to vyriešili tak, že vlastne vytvorili nejaký medzipriestor, a tuto tu už aj máme, čiže vytvorili medzipriestor medzi Kačacou fontánou, ktorý je ten trojuholník, národná kultúrna pamiatka, a medzi vlastne tým parkom ako takým niekde v úrovni, jak je, jak ešte postaviť dneska nejaké 2-3 kontajnery. Takže on tam vložil priestor takého mestského typu, to znamená, že sú to vyššia zeleň, sú to nejaké stromy, pod ktorými by boli vydlaždenia, trávy, zelene, ale v dostatočnom rozptyle, aby tento priestor sa dal viac účelovo využívať. To znamená, že v podstate my sme vždy hovorili o tom, že máme ambíciu, aby tu mohlo dojsť k nejakému štvrťavému využívaniu tohto priestoru. Keď hovorím štvrťavý, tak mám na mysli to, že začneme na Jakubovom námestí, ktorý je cez Dobrovičovú ulicu, napríklad keď sú dobré trhy, vieme si predstaviť, že tie dobré trhy môžu prejsť do toho priestoru, o ktorom teraz hovoríme, o tými stromami, ako tiež časť trhov, a potom môžu prejsť na nábrežie, k tomu sa dostaneme, čiže vlastne to bude fungovať ako nejaký veľký event, prechádzajúci viacerými priestormi. Čiže vytvoríme takú kultúru, nejakú eventovú, občasne eventovú štvrť, ako celoročne to funguje samozrejme viac menej izolovane, či už Jakubovo, či už Šafárikovo, či už Fajnorovo, ale v určitých prípadoch najmä cez letnú sezónu môže dojsť k prekvorení týchto priestorov. Takže to bola tiež jedna z vecí, prečo tento návrh získal vlastne prvé miesto. Druhý návrh, čo je zvláštne, ktorý získal prvé miesto na Fajnorovom nábreží, a ten tiež to riešil týmto spôsobom, čo neskôr uvidíte, nemusíte to prepínať, ale on namiesto tej plochy, ktorá je tam s vysokou zeleniou a tak ďalej, on to vysypal mlatom, takou proste, kto neviem, čo mlad, tak to je nejaká taká úprava, ktorá sa používa v zámkoch a tak ďalej. A vytvoril, navrhol tam dva ihriska, nejaké dve ihriska oplotené dokonca. Tak to sa porote zdalo trošku v tomto priestore. Akože vytvoril ten medzipriestor, to bol rovnaký princíp, jak tu vidíte, ale vlastne to využitie len čiste pre športové plochy, dva je teda, sa zdalo také, proste to sa chce hlavne o tej kultúre, o to viac učelovom a tak. Čiže práve preto v tej časti tento návrh získal akože prvé miesto. Takže toto je to prvé miesto na Fajnorku s takým nejakým vysvetlením, že čo bola jeho hodnota, že prečo vlastne. Ak sa budete ďalej pýtať, tak môžem potom. Môžem prejsť na Fajnorovo nábrežie, kde by som sa tiež pokúsil povedať, čo bola jeho hodnota. My sme v tom zadaní vlastne na Fajnorovom požadovali, aby vznikol pomostným priestorom zase nejaký multifunkčný priestor. Ten staronový most, vlastne dobre viete, že vlastne je veľmi silné nasadené pešie komunikácie, zhruba 4-5 metrové šírky plus nejaké otočí dohradlové plochy,
a ona automaticky z nadhľadu môže slúžiť ako plocha, ktorá vlastne z ktorej sa môže pozorovať ten podmostný priestor najmoravého. Na našom ambicionické časti, preto sme do toho išli, je získať priestor, kde sme mohli robiť napríklad rokové popové koncerty, kde sme mohli veľké eventy robiť, kde napríklad máme cirkulár, to je v Medickej záhrade, máme proste cirkus, ktorý je tak už úspešný, že vlastne sa rozťahuje a ten priestor môj malý, takže možno si vieme predstaviť, že by tam mohli byť aj takéto aktivity. A rozličné eventy, ako som predtým povedal, že by tam boli nejaké vína, mladé vína, trhy a tak ďalej, a tak ďalej. Takže to bola taká nejaká naša ambícia, aby sme tento priestor takýto tu dostali. Tam musím povedať, že tam je trošku v horšej situácii, lebo to nie je náš priestor, to je priestor, ktorý vlastní verejné prístavy. My sme už pred súťažou asi pol roka vstúpili do jednania s verejnými prístavami. Sme v štádiu práce na nájomnej zmluve, ktorá by dovolila mestskej časti využívať tento priestor. A keď ju budeme mať otvorenú, tak môžeme vlastne tiež spustiť ten proces predprojektovej prípravy a neskôr vlastne realizácie tohto priestoru. Takže pokiaľ to už nabehlo, tak možno, že z tej vizualizácie, ten priestor je tu daný, ale tam má celkom pekné vizualizácie, takže tie by sme si mohli pozrieť. Oni pracovne nazvali pláž. Je to taký voľný. To bolo hneď nad tým. No, tak kým to nájde, tak ja budem rozprávať. Ako som povedal, či Šafárikovo, Fajnerovo na nábrežie, návrhy sú s veľkým prínosom, okrem toho, čo som povedal, v tom, že sú v relatívne krátkom čase realizovateľné. Participačný proces náš upozoril na to, že my sme mali dosiahnuť reálny výsledok. To znamená, že nemali by sme snívať o veľkých veciach, ktoré budú nad rámec rozpočtu mestskej časti a podobne. A vlastne za okolností prenesiem tie participácie do súťažných podmienok. Ocitli sa tu na návrhy, ktoré porota, rozumná porota, teda nejak ocenila tak, že vlastne aj toto kritérium tej reálnosti bolo naplnené. To znamená, či by naša Farinkov na vrsti, alebo teda na Fajnerovom, vieme relatívne v krátkej dobe dospieť ku realizácii. Takže tu vidíte tie návrhy. Je to priestor, ktorý je viacúčelový, či je splnil tú časť, keď pozeráme na ten most, tak práve v tej podmostovej časti na ten otvorený priestor a vieme využívať na tie aktivity, ktoré som povedal. Ako nevylučujeme, že tam nás osloví napríklad Tíkon, ktorý má pláž na druhej strane, však stále neviete, tak vieme si predstaviť to, že sme vstúpili do jednaní, že či ak by mu to vyhovovalo, by vedeli v nejakých troch mesiacoch tú pláž na tejto časti, ale nevedeme sa na to. To znamená, že je to skôr pracovný názov súťažiacich a pláž tam vôbec nemusí byť. Proste je to viacúčelový priestor, ktorý má nejakú takú úpravu. Takže zhruba myslím, že som odpovedal na to, že prečo tieto dva návrhy boli ocenené. Mi sa páči ďalšia otázka, asi paradoxne tento priestor je, možno tak poviem,
právnická fakulta, ak ste si všimli, a to som ešte nedopovedal, tam sú také vyššie stromy, teda sú vyššie tie stromy, ale sú také kruhy s zámkovou dlažbou, alebo kamennou dlažbou, drobnou štruktúry 9x9 cm. A obdobný, je možné, že obdobný povrch by sa mohol ako keby použiť aj v tom návrhu, čo máme, aby nám to tak nejako sa prepojilo, plus tá komunikácia, ktorá ide popri budovách, teraz to nemáme, ale popri budovách 10 SNS, tých secesných budovách, vlastne sa nám vytvorí taký nejaký spoločný priestor. Ale žiaľ bohu teda ten parčík, ktorý sme sa